Tomáš Tatár následne robí Poliakom starosti. Dobre sa k nemu pridal aj Cingel. Kochovo zakončenie! Tatár pred prázdnou bránkou a Cingel dáva gól! Otvárame skóre po dvoch odohraných minútach. Dokázali sme ten veľký tlak na poľskú bránku premeniť na otvárací gól. Presne takýto štart sme si prijali a želali. Mali sme tam aj predtým veľké príležitosti na skorovanie, najmä tá Petra Cehlárika a napokon Lukáš Cingel. O tom, čo sme dokázali ten puk zastaviť na modrej čiare. Podľa tom sa ho nepodarilo vyhodiť, Libor Hudaček vyhral súboj od Patrika Kocha, nahodenie na bránku a ešte aj s prispením Tomáša Tatara. Lukáš Cingel už nemal problém ten puk upratať. Lukáš Cingel nie je úplne z hráčov, ktorí sa ešte na šampionáte nepresadili. Toto už je jeho druhý Hudaček. Tatar si pýtal prihrávku na modrú čiaru, nedostal ju. Korvudáček vyváža z krídla, prenechal Nemcovi. Nemcova prihrávka dáva gól! 2-0 pre slovenský tým. Tomáš Tatar si nakorčuľoval na tento milimetrový pas. Ako ho teraz vidíme, ktorý to potom prenechal opäť Šimonovi Nemcovi a tento krásne načasoval pre Tomáša Tatara. Veľmi pekný hokejový moment. To sa zdá nedalo zahrať lepšie. To bolo gesto, ktoré hovorí za všetko. Ďalší získaný puk v útočnom pásme a ďalšia príležitosť pre Lukáša Cingela. A ten zblízka prekonáva Zabolotného. 4-0 a už to vyzerá byť vyriešené. No sme si to šetrili na úplný záver toho zápasu.